Vo Važeckom Chotári, kde zem odjakživa strážia štíty Tatier, stále možno nájsť dobytok, ktorý sa pokojne pasie v srdci nedotknutej prírody. Zvieratá sa tu pasú na čistých pasienkoch, prikrmované len tým, čo dopestujeme na vlastných lúkach, bez chémie, v duchu priateľstva s prírodou. K dokonalosti nepotrebujeme tajné ingrediencie. Stačí mať v úcte rodnú rudu a nazerať na prírodu poctivým gazdovským rozumom. Práve preto sa nám v Ekofarme Važec darí udržať vysokú kvalitu ovädzieho mesa, ktorá spĺňa tie najprísnejšie kritériá. To najchutnejšie ovädzie meso potrebuje čas. U nás zreje k dokonalej chuti a rukami našich mesiarov pre vás pripravujeme tie najkvalitnejšie kúsky chutného a šťavnatého mesa. Doprajte si kvalitu. Ekofarma Važec. Z úcty k dedičstvu otcov.